Rodičia, milé deti, som veľmi rada, že ste prišli v takom veľkom počte na dnešné krásne rozprávkové predpoludne, na vlastne takú dobrodružnú cestu s týmto úžasným divadlom, našimi kamarátmi z Čiech, teda dúfam, že nám ostanú verní a že nie sú tu prvý a neposledný krát. A je to Horácké divadlo z Jihlavy. Na dnes si pre vás pripravili takú dobrodružnú rozprávku od Jiřího Lišky a kolektívu Veľkolepá expedice Emila Holuba. Takže pohodlne sa, milé deti, usadte, aj milí rodičia, a poďte si vychutnať našu dobrodružnú cestu s Horáckým divadlom z Jihlavy. Však věděl, co mě v Africe čeká, tak bych si vzal s sebou ale mnohem víc spodního prádla. Ste sa rozhodli zinscenovať práve hru Matka? Tak myslím si, že hlavný dôvod je, že sme chceli niečo slovenské, pretože v našom repertoári zatiaľ sme nič slovenské nerobili. A taktiež preto, že my sme to ako keby obnovili, lebo naše divadlo pred 5 rokmi vlastne tou Matkou začalo. To bola vlastne premiéra v roku 2019, no a teraz sme to celé preobsadili a vlastne po tých 5 rokoch sme sa rozhodli, že tak využijeme scénu, máme ešte kostýmy, tak sme sa nejak takto, že musíme vymeniť obsadenie, samozrejme, a tak. Takže asi preto. Myslíte, že by sa bratia v našej divadelnej krčme pomerili skôr a predišli tak tragickému koncu? Tak toto si nemyslím. Ja si myslím, že tu by stoly lietali asi, že by to bola riadna bitka, ale možno po nejakých tých poháričkoch, jednom, druhom, tak možno by tam aj nejaká slza potom ukvapla a možno by sa zmiedli nakoniec, ale taká som 50/50, že či by toto nedopadlo veľmi dobre. Chceli by ste niečo odkázať festivalu k 30. narodeninám? Tak určite veľa ďalších ročníkov, úspešných a neviem, nech tu chodí čo najviac mladých ľudí aj taktiež, pretože o tom to je, aby aj mladí tú kultúru trošku podporovali. A tak vlastne všetko najlepšie prajem k jubileu. Ďakujeme krásne. Kato je milé dievča. Pekné, robotné. Nik by nevedel mi povedať, že celý týždeň tára a v sobotu zvára! Divácké oko súťažilo 8 predstavení, no a na základe diváckeho hlasovania ju získava v tomto roku nie. Je to divadlo Paradox Nové Zámky s inscenáciou Zoznam najkrajších vecí.
Ďakujeme. Festivalu. Divadelné Dni. Pod Slovenskou Bránou. A ďakujeme divákovi za túto fantastickú cenu, za toto divácké oko. Veľmi si to vážime. Áno. Nám to vážime a tešíme sa, že sme tu mohli byť tento rok a dúfame, že aj ten ďalší. A že to bude minimálne také dobré ako tento rok. Ja tu poviem len toľko, že dúfam, že môžem povedať za všetkých, že keď hráme, tak hráme pre diváka a chceme mu niečo odovzdať, takže myslím, že to je pekná odmena. Ja súhlasím a veľmi milo nás to prekvapilo, veľa z nás je tu prvýkrát, ale teda dúfam, že sa môžeme tu vidieť aj o rok. Áno, presne. Jedno veľké ďakujeme. Ďakujem. Ďakujeme.